Každá doba má svoje výzvy, ktoré sa pochopiteľne dotýkajú aj života cirkvi. Cirkev vždy reagovala na každú jednu dobu. Niekedy sa môže zdať, že aj s trochou opozdenia. Ale čo je najpodstatnejšie je to, že s každým dobovým problémom sa cirkev skôr neskôr vysporiadala. Je pravdou, že mnohí prichádzajú s rôznymi návrhami, s rôznymi ponukami. Hovoria, cirkev by mala robiť toto, cirkev by mala robiť tamto. Také konkrétne prípady, ktoré ja počúvam takmer od svojho nástupu do seminára, a to je cez 36 rokov. Počúvam, kňazi by sa mali ženiť, cirkev by mala byť povolnejšia voči potratom, voči rozpadnutým manželstvám a tak ďalej a tak ďalej. Je to určitý tlak a ako by sa nechcela veľmi rešpektovať tá výzva, ktorú nám na prahu 3. tisícročia dal Ján Pavol II. Zatiahni na hlbinu. Zatiahni na hlbinu svojho duchovného života, prehodnoť svoje hodnoty, celý svoj hodnotový systém, svoj vzťah k Bohu podľa kritérií, ktoré sú stanovené, ktoré si nestanovuješ sám ako človek, ale ktoré sú stanovené a overené vekmi, ako v tradícii židovskej, tak aj v tradícii kresťanskej. A odrazu prichádzame na to, že reagovať najsprávnejšie na všetky tie výzvy doby by sa malo principiálne alebo v princípoch práve podľa týchto kritérií. Ak podávam takýto názor, som si vedomý toho, že mnohí ho budú považovať za značne konzervatívny, ale inej cesty, ako zatiahnuť na hlbinu a prehodnotiť celkový svoj hodnotový systém, pravdepodobne nie, alebo sa mi nie cieľa. A tak aj pre spoločenstvo Koinónia svätý Ján Krstiteľ odporúčam naďalej to smerovanie v prehlbovaní duchovného života, v prehlbovaní života spoločenstva, teda v posilňovaní v jednote a v posilňovaní vernosti voči celej charizme, ktorá je daná tomuto spoločenstvu. Aj matka Teresa krásne povedala, nie je dôležité, čo všeličo vykonáme, ale dôležité je to, aký sme verní. A tak si zaprajme, alebo jedno z prvých prianí, ktoré chceme vysloviť, je to, aby sme mali odvahu zatiahnuť na hlbinu a zostávali verní vôbec celej svojej kresťanskej tradícii, celému bohatstvu, ktoré je obsiahnuté v posolstve Ježiša Krista, v posolstve Evanjelia a samozrejme aj v charizmách, ktoré Boh dáva v ktorejkoľvek dobe. To je zachytenie jednotlivých výziev, to je odpoveď na tieto výzvy a na nás je ich realizácia. Všetky slova Božieho služobníka Jana Pavla II. Sú pre mňa veľmi blízke, veľmi vzácne. Ja ich často citujem, často sa k ním vraciam. A samozrejme aj slova, ktoré vyriekol v Šaštíne pred vyše 14 rokmi, sú veľmi dôležité. Nadišla hodina začať novú evangelizáciu. Takže aj tieto slová sú pre mňa veľkou výzvou, majú veľký význam, ale je na každom jednom z nás, že či tieto slová, tak významné, dokážeme pretaviť do svojho konkrétneho života. Tá hodina, to je čosi permanentné, to je čosi, čo je v každej chvíli aktuálne a v každej chvíli nám pripomína, teraz je ten čas. Teraz je tá hodina, kedy máme aj na hlbinu zatiahnuť, aj sa púšťať a pustiť do novej evangelizácie, ktorá tú novosť v sebe nesie nielen v
takom hľadaní nových prostriedkov, ktoré by zreteľnejšie, výraznejšie, možno lepšie priblížili posolstvo Evanjelia, ale ktoré predovšetkým, teda táto výzva, je takou výzvou, ktorá vychádza z hlbokých koreňov nauky našej viery. Držme sa teda týchto slov, ale hlavne buďme tými, ktorí sa stávajú svedkami preto, lebo túto výzvu novej evangelizácie v každú chvíľu vo svojom živote, vo svojom okolí, vo svojom prostredí sa usilujú uskutočňovať. Samozrejme, že veľmi rád pozdravujem všetkých členov Koinónie Ján Krstiteľ, sympatizantov, podporovateľov, sponzorov a všetkých ďalších. Predovšetkým vás všetkých, ktorým záleží na tom, aby ste svoju charizmu ohlasovania príchodu Božieho Syna Ježiša Krista do srdc všetkých ľudí neustále ohlasovali a zostávali tomuto svojmu posolstvu verní. Ale keď hovoríme o tej permanentnej výzve a o stálosti tejto výzvy, zároveň možno jedno z takých prianí, ktoré možno vysloviť, je prianie, ktoré vyjde z úst nejedného aj malého človečíka počas týchto dní Vianočných sviatkov, keď si povedia, ako by sme boli radi, keby Vianočné sviatky neboli len raz do roka, ale aby boli častejšie, alebo aby boli vždy. A odpoveďou aj na túto nádhernú prosbu je vlastne konkrétny život každého človeka, veď predsa Vianoce Krista prítomného vo svojom srdci od jeho narodenia až po jeho verejné vystúpenia, ohlasovania, samozrejme potom tajomstvo utrpenia a smrti a smrtných vstania. Tieto tajomstvá neustále môžu byť prítomné a majú byť prítomné v našom živote. A tak dovolte, aby som vám najskôr aj poďakoval za vaše svedectvo. Jednak tu v Košiciach v okolí, potom v celej našej košickej arcidiecéze. Ďakujem aj za pozvanie, aj to, že som mohol byť účastný na kongrese v Prahe, kde myslím každý účastník si odnes nabral veľmi veľa povzbudenia do svojho ďalšieho života. No a chcem vám popriať, aby aj tieto sviatky Božieho narodenia, Kristovo narodenia, boli pre vás znova vzpruhou, znova požehnaním, znova posilnením pokračovať v týchto snahách a aby aj rok 2010 bol pre vás rokom, kedy aj vy sami naďalej ste tými, ktorí realizujete výzvy novej evangelizácie a ktorí zostávate tými svedkami Ježiša Krista naďalej v tomto svete, aby ste ho sprítomňovali a dávali dnešnému človekovi tú potrebnú alternatívu, ktorá nie je len nejakou alternatívou, ale je cestou, pravdou a životom, lebo je to Ježiš Kristus. Buďte naďalej spoločenstvom Jána Krstiteľa, veľkého ohlasovateľa Ježiša Krista, aj trpiteľa pre Ježiša Krista, ale toho, ktorý si je vedomý toho, že jeho úloha je veľmi dôležitá, má svoje poslanie a výsledkom je priviesť vlastne všetkých ľudí k Ježišovi Kristovi. Nech vás Boh žehná na príhovor Matky Božej, Panny Márie i svätého Jána Krstiteľa i všetkých vašich patronov.